Takže čaute, moje meno je Peťo a toto je prvé video na kanál Peter TV Show. Mám 19 rokov, som študent na gymnáziu, momentálne akože som maturant, štvrták. Na tomto kanáli budem dávať vlastne veci, ktoré mňa bavia, to znamená nejaké auta, poprípade ak budeme točiť nejaké opravy, ale aj počítače, hry, taký kanál proste o všetkom. Budú tam recenzie telefónov. Proste každý si príde na niečo. Na YouTube som ešte nikdy nič nerobil, takže nikdy nič nedával, žiadne video, takže toto je prvýkrát v živote, čo niečo natáčam vlastné. S kamarátom som už niečo skúšal, ale konečne som sa vyhecoval na to, aby som niečo vlastné natočil. Takže toto je prvé video a taký úvod, pozdrav na mojom kanáli. Majte sa, čau.